zhrniem to asi následovne. V tom našom ocitnutí sa v Európskej únii a v Európe, hoci sme malý 5-miliónový národ, tá výbava, inštitucionálna výbava ako moderného štátu Slovenska v tej Európskej únii je nedostačujúca, pokiaľ jeho hlavné mesto popri Národnej galérii a Mestskej galérii nemá silnú inštitúciu zvanú Kunsthalle so všetkým, čo k tomu patrí, inštitúciu, ktorá bude schopná sem priniesť najrelevantnejšie európske a svetové zjavy a opačne v takomto silnom, rankingovo vysoko nasadenom prostredí bude vedieť pretláčať aj nejaké kľúčové zjavy slovenského výtvarného umenia. Nahlas sa hovorí aj o tom, že teda tú Kunsthalle má zriadiť štát, majú zriadiť ministerstvo kultúry, alebo niekto protirečí, či to má byť mestská záležitosť, ako Kunsthalle na západe vieme, že Kunsthalle sú mestské galérie alebo mestské múzea. Ako sami dobre viete, najbližšie ideme teda do Brna, kde je Dům umení a pritom je tam aj Moravská galéria. Pozíciou zriadenia či nezriadenia Kunsthalle, ale stále sa vynorí zásadná otázka. Nakoľko elita tohto národa alebo tohto štátu si je vedomá týchto nových stratégií, ktorými nás vystavuje alebo zásobuje Európa, a nakoľko je aj naša societa, to myslím výtvarnícka, silná na to, aby si konečne po 15-20 rokoch dokázala presadiť takúto ideu, lebo sa mi zdá, že sme trošku vždy limitovaní tým, to je už ošuchaný problém, nepoviem nič nové, ale stále platí tá stará axióma. Ktorý minister kultúry z ktorej society je, tej sa najlepšie darí. Ak to je literát, tak majú literáti kopu peňazí. Ak je to človek naklonený filmu, tak sa vybuduje niečo, čo vyhovuje filmárskému priemyslu, ale nepôsobí to komplexne a v tom je trošku nevýhoda, že táto naša výtvarnícka societa je atomizovaná a nedokáže sa zjednotiť na niektorých zásadných stanoviskách a jedno z nich je aj to, že za posledných 15 rokov sme už mali dosiahnuť, aby relevantná Kunsthalle na Slovensku bola. V každom prípade mám taký kacírsky nápad, že predsa by som bol len zástancom vybudovať tú Kunsthalle v tom pôvodnom nápade z existujúceho domu umenia na námestí SMP a to, čo sa ponúka, čo za čím je Penta a za čím je súkromný kapitál, napriek tomu si myslím, že existuje niečo také aj v Budapešti alebo vo Viedni a prečo sa to nedeklaruje ako nejaké múzeum moderného alebo skôr múzeum súčasného umenia, kde by boli aj priznané tie súkromné peniaze. Ja si myslím, že keď tam bude ten súkromný kapitál, ktorý trošku možno bude ohraničujúci, a to mi práve s tou Kunsthalle až tak nejde. Tam potom možno som zastanca toho konzervatívnejšieho videnia, že asi áno, že tá Kunsthalle by mala byť najmä pod egidou mesta Bratislava, ale s prispením Ministerstva kultúry, pokiaľ platí to, čo som povedal predtým. Ale ešte raz viem si predstaviť aj ten model. Lebo viete si predstaviť, že súčasný dom umenia nebude pôsobiť v tejto hybridnej forme, čo teraz, kde spĺňa tie nejaké osvetové záležitosti. Ale to sa mi nezdá prínosné. Čiže ak tie výstavy majú byť v dome umenia, tak ja si myslím, že to má byť silná Kunsthalle toho mestského typu aj s prispením štátu. A pokiaľ je nejaký iný priestor, kde sa tlačí súkromný kapitál, tak tam by bolo lepšie, možno nech si Penta vybuduje svoju zbierku, alebo nech sa to nazve Múzeum súčasného umenia Bratislava.